človek, aký teda bol. Chcete počuť skutočnú pravdu? Škorpionský ješiťák, ktorý sa rozhodne a dohodne sám so sebou, že to dá, indoktrinuje svojich kolegov, ktorí to nie celkom dajú, lebo sa mu poženia poza chrbát, ale ide do niečoho, o čom vie, že výsledky nebudú viditeľné zajtra. A to ma fascinuje, že vlastne, že toho ovocia sa nedožije, že už na neho vlastne nedočiahne. A to, že ja môžem teraz rozprávať niečím, čo je zrozumiteľné, však za to vďačím jemu. Tak to je veľké. Ak chcete dosiahnuť veľký úspech, musíte priniesť veľkú obeť. Proste to by malo patriť do elementárnej mentálnej výbavy každého mladého človeka. Bol to dejotvorný človek. Štúr bol prvým slovenským politikom. Ak nevieš, kto bol Štúr, ak si myslíš, že je to kaviareň, tak asi si tvoje číslo neuložím. Lebo je absurdné si myslieť, že my dnes príjmeme nejaký zákon, ktorý od zajtra bude platiť a každý ho bude dodržiavať. Všetko potrebuje svoj čas. A predstava, že oni idú kodifikovať spisovný jazyk, ergo niečo, čím sa budú dorozumievať ľudia na nejakom fragmente nejakej tektonickej platne, a nebude to od zajtra, ale možno o rok, o dva, o 5, o 10, o 100, to je strašná odvaha. Akože odvaha ísť do niečoho, že toto nemusí vyjsť, ale je to veľké a ja preto zapálim minimálne dvoch ďalších ľudí, potom ďalších a ak mi to ešte posvetí, ja neviem, niekto, nejaká autorita, ktorú si vážim, morálna, duchovná, etc., tak a ísť do takejto nejakej mega záležitosti, mega veci, že ten výsledok ja ešte za života neuvidím. To je teda, akože, jak hovoria bratia Briti, hats off. Človeka, ktorý by ovládal viac ako 5 jazykov, učil, sám sa ešte nechal učiť, popri tom robil osvetovú činnosť, čo sa týka nejakého povedomia, nejakej príslušnosti k niečomu, k niekomu, či už je to zem, krajina alebo názorový prúd, aby robil, aby popri tom publikoval, aby popri tom ešte robil poslanca a na rozdiel od tých súčasných aj do tej práce chodil. Ja neviem, či takého človeka poznám. Moje meno je Hronský. Keďže režisér Michal B. povolil, respektíve nechal náušnice, nezakrýval tetovania, čiže som v podstate v kostýme stále a nechal tam aj túto lepku, to už je jedno, ako si to divák vysvetlí, hej. Ale to, že sa to tam zjaví a k tej dobe to neprináleží, môže byť zavádzajúce, metúce, čo je pre mňa ako diváka strašný bonus, lebo nad tým začnem rozmýšľať. To, že je tam na začiatku monológ, narodil som sa v ten istý deň a divák ani netušil, lebo potom bude Google, je rod, to je taký mladý, celkom podobaný taký, ten sa mi aj ľúbil. A zistí, že ten dátum narodenia je zase ten istý. A to môže byť súčasťou konceptu Trúštúr. Mne sa to zdá ako lingvistický frk. Čiže for, čiže vtip, alebo ako hovoria mladý, joke. Mne sa páči audio zhoda s odratávaním. 3, 4...